Nazdar. Dnes si predstavíme novú sériu mini klávesov z dielne Yamaha, ktorá sa volá Yamaha Reface. Jedná sa o 4 zvukovo samostatné nástroje, ktoré majú však veľa vecí spoločných. V prvom rade sú to kompaktné rozmery a nízka váha. To znamená, kdekoľvek si ten nástroj môžeme zobrať, položiť na kolena a kdekoľvek hrať, pretože je aj napájaný baterkami a má vlastné speaker, čiže kdekoľvek som, môžem hrať. Samozrejme, nenechajme sa oklamať prvotným dojmom, napriek tomu, že tie nástroje vyzerajú kompaktne, majú kompletnú profesionálnu konektivitu, to znamená, máme stereo výstup, máme konektivitu na pedále a čo je najdôležitejšie, po zvukovej stránke sú to plne profesionálne nástroje, ktoré predčia mnohé vaše očakávania. Spoločnou vlastnosťou sú trojoktávové minikeys, ktoré vyžadujú chvíľku cviku na to, aby si človek na to zvykol, ale po chvíľke hrania je človek prekvapený možnosťou dynamiky, ktorá takáto mini klaviatúra ponúka. Každý z nástrojov má množstvo ovládacích prvkov, ktoré ho robí veľmi intuitívne na ovládanie a v podstate priamo navádza na rôznu zvukotvorbu a na rôzne zvukové bláznostvá. Poďme sa pozrieť bližšie na Yamaha Reface IC. Tento červený fešák už vizuálom veľmi vyniká z tejto série. Je simulátorom 5 rôznych typov orgánov a vlastne ponúka veškeré ovládacie prvky, ktoré organista potrebuje pre svoj výraz, pre svoju hru. Keď pôjdeme zľava, máme tu ovládanie rotary speakera, máme tu posúvanie medzi oktávami, tu voľbu rôznych typov orgánov. Máme tu klasických 9 tiahiel, ovládanie vibrata chorusu, perkusie a efekt. Poďme sa teda pozrieť na... A samozrejmosťou je pripojenie externého foot kontrolera. Poďme sa teda pozrieť na základné nastavenie. Tiahla sú... Sice veľmi krátke, ale presne polohovateľné a krokovateľné, čiže veľmi rýchlo sa dajú nájsť tie zvuky, ktoré práve človek potrebuje. Prvým typom orgánov je orgán inšpirovaný klasickým Hammond orgánom, ďalej tu máme inšpirovaný zvukom Voxu. Ďalej inšpirovaný zvukom Farfisi. Potom je to veľmi bizárny Japanese transistor orgán a napokon je to Yamaha combo orgán. Tie posledné dva zvuky sú veľmi podobné, ale pomocou ďalších nastavení a pomocou efektovej jednotky sa dajú zmeniť na nepoznanie. Viem pridať distortion. Viem zapnúť Leslie. A veľmi presvedčivo znejú aj ostatné orgány, keď sa k ním pridá trošku distortionu, trošku reverbu. Veľmi zaujímavou funkciou je percussion, kde si vieme pridávať, čo nebýva dosť častým aj javom, aj dĺžku tej perkusie. Môže sa takto dostať k veľmi efektným trebárs funkovým zvukom. Ale to neznamená, že vieme robiť zvuky iba tradičné, naopak pomocou efektovej jednotky sa vieme dopracovať k veľmi netradičným, nekonvenčným zvukom orgánu, pomocou vibráta napríklad a pomocou veľkého...
No, myslím, že v 70-tých rokoch, keď vláčili tie obrovské Hammondy s Leslie bedňami, snívali, ani sa im možno nesnívalo o tom, že raz môže byť orgán so všetkou ovladateľnosťou, so všetkým zvukovým potenciálom v takejto kompaktnej a v takejto ľahkej verzii ako Yamaha Reface IC. Po zvukovej stránke k tomu niečo dodať a ja som si tento nástroj veľmi obľúbil.